vládca si. Ja vzývam tvoje meno, sväté kráľ, prosím. Otvor moje oči, slepé, vládni mi, môj pán. Prameň živý si, zavlaž všetko, čo je suché, kráľ, prosím. Otvor moje uši, hluché, vládni mi, môj pán. Aj keby som mal tmavou dolinou stále kráčať len, ty si so mnou, báť sa nemusím a budem vzývať meno mne. Budem hlásať tvoje meno, budem hlásať tvoju slávu. Túžim kráčať stále s tebou, tebe spievať piesne chvál. Vládca si, ja vzývam tvoje meno, sväté kráľ, prosím. Otvor moje oči, slepé, vládni mi, môj pán. Prameň živý si, zavlaž všetko, čo je suché, kráľ, prosím. Otvor moje uši, hluché, vládni mi, môj pán. Aj keby som mal tmavou dolinou stále kráčať len, ty si so mnou, báť sa nemusím a budem vzývať menom je. Budem hlásať tvoje meno, budem hlásať tvoju slávu. Túžim kráčať stále s tebou, tebe spievať piesne chvál. Budem hlásať tvoje meno, budem hlásať tvoju slávu. Túžim kráčať stále s tebou, tebe spievať piesne chvál. Milí priatelia, vítam vás znovu pri obrazovkách alebo pri počítačoch. Pokračujeme v našom programe každý štvrtok večer po 9. A dnes vítam medzi nami otca Duška Mesíka. Ďakujem. A Števka, pravda, že? Našu hviezdu. Ďakujem. No a otec Dušan Mesík je tu na okolí a v Zrasnej diecéze vlastne taký veľmi známy kňaz, všetci ho poznajú pre jeho charizmu a myslím, že aj tu, pretože pôsobil aj na Kováčovej, tam si bol farárom, však teraz pôsobí v Čeríne, ktorého teraz na chvíľočku môžete vidieť obrázok jeho kostola na monitoroch. A Duško, povedz nám niečo o sebe, aby ťa ľudia spoznali ešte viacej, ako ťa poznajú, hlavne tí, ktorí sú trošku vzdialení od teba. Pekne pozdravím vás všetkých, ktorí ste priamo pripojení, priamo prenose, pochválený Kristus. Ďakujem otcovi Karolovi za toto pozvanie budiť vo viere, zvlášť na vigíliu slávnosti Najsvätejšieho srdca Ježišova, práve tu sekier. A otec Karol je tu hlavným pastierom. Chcem aj popriať mu, dnes má 20 rokov výročie kňazskej vysviacky, tak nech je Pán Boh žehná kráľ, naplňa múdrosťou, silou ducha, aby sa bol skutočne bonus pastor, dobrý pastier s veľmi širokým srdcom, srdcom Ježišovým, aby si
naozaj objímam všetkých tých, ktorí ti Pán Boh zveril. Takže všetko najlepšie. Pán Boh zapomne. Dáme hneď jedno zdravá, zdrahí moji, za otca Karola. Zdravie duchovné, duševné, telesné. Tak Pane, buď vyvýšené, zvelebené za otca Karola. Nech ťa Pán sprevádza s láskou, mocou ducha. Prosím Panu Máriu, aby bola stále s tebou. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života tvoj Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Nech si darma požehnaním na slávu Božiu, aj pre tých slávu Otcu i Synu Svätému. Ako bola na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pán žehnaný, Otca Svätáme. Pán Boh zaplať. Prosím, aby ste si spomínali. Modlitba určite máte. Dobrého kniaza, ja mu tak veľmi fandím, úprimne to hovorím. No, poďme k tebe. Bez nejakých incenzov, ale vďaka tebe zakončíš za príklad pre mňa si takým darom a požehnaním. No, ak môžem povedať pár slov o sebe. Si od Bystrice? Áno, ja pochádzam v Brusne kúpeloch, priamo v kúpeloch, tam otec horárčil. Potom sme sa presťali do rodiska môjho otca, do Seliec. Dedinka s kostolom, prvým zasveteným kostolom svätému Cyrilovi svätému Metodovi. No a mal som tak trošku dar od Pána Boha v dare umenia, tak chcel som na takú umeleckú dráhu za socializmu, na umeleckú školu do Bratislavy, sa tam ma nevzali. Potom som absolvoval strednú prímeskú školu stavebnú v Banskej Bystrici. A potom však 2 roky vojny a dostal som takým Božím riadením do Mendriky, to je miesto veľmi zaujímavé, kde tam kláštor sestry Vincentiek, kde som pôsobil 2 roky akurát na totalite 88 až 1990. No a tam asi u sestričiek tak dozrelo asi to volanie od Pána. Protože ten umelec do toho vložil takého renesančného ducha. Ale to však mnohí chodíte, nech sa páči. A akorát včera som mal takú návštevu z Maďarska, myslím Dunaj Ujvároš. A poslal som takú mládežničku, 20-ročnú Veroniku, aby šla im trošku ukázať kostolík, trošku sme nemecky. Tak hovoril mi, že tá pani, ktorá nepraktizuje vieru, keď vošla do toho kostola, začala plakať. Čiže naozaj aj mnohí ľudia hovoria, že tam cítia to duchovno, cítite ten dotyk. Naozaj je tom interiér vyššie 700-ročný kostolík, ktorý má svoju hodnotu. A ja tak hovorím aj ľuďom, pomôžte im trochu zveľať to okolie. A premodliť to, aby tí ľudia, ktorí prichádzajú tými hodnotami umeleckými, našli ten dotyk Boha. Takže mám veľmi veľa takých zážitkov, skúseností. Dokonca si pred 5 rokmi prišli delegácia z Číny, od Pekingu, asi 15 ľudí, takých okolo 50 až 70 rokov,
veľmi zaujímaví ľudia, ktorí sa tak bolo cítiť, že cítia ten dotyk Boha. Boli to samozrejme neveriaci, čo ateisti. Takže starám sa trošku ten kostol, ako Pán mu dá a sily dovolia. Však. Áno. Ešte pripomínam divákom, že sa môžu zapájať do tohto rozhovoru svojimi otázkami, postrehmi, vlastnou skúsenosťou. Na konci potom bude otec Dušan losovať o tú výnimočnú cenu, a to je obed u otcov Benediktínov. Celej rodiny môžu nedelný obed stráviť v kláštore. Karol, si tvorivý, teším sa s teba. No to už nám ponúkli, otcov Benediktíni. No a teraz, keď sa tak vrátime k téme, môžete dávať otázky na SMS číslo na 0907870475 alebo farasekier@gmail.com. No a môžeme pokračovať. Takže, ty si diecézny exorcista. Ste traja v našej diecéze zatiaľ a ty si jeden z nich. Len tak na okraj, lebo nebudeme hovoriť veľa o čertovi, tomu netreba robiť reklamu. A tak na okraj, aká je tvoja skúsenosť? Tak určite tie veci sú pre mňa, alebo vstúpil som ešte do socializmu, keď otec Václav Kocian sa ako mládežníci boli formovaní. A viem, cez tú charizmatickú obnovu sa človek otvorí aj pre túto skúsenosť. Áno, zlo je veľmi reálne. A vieme, že Ježiš prišiel, aby zvíťazil a porazil zlého. Vieme, evanjelia sú posiate práve tými stretmi Ježiša Krista so zlým. Aj to týždeň som vysvetloval, že práve najstaršie evanjelium podľa Marka s 16 kapitolmi, prvý zázrak Krista, ak môže povedať, je vyhnanie posednutého zo synagógy v Kafarnaume. A je to, no, je to realita. Otec Svätý Otec, keď navštívil Jan Pavel II., práve najstaršiu svätyňu svätého Michala Archanjela na Gargáne, blízko Pátra Pia, určite Karol, poznáš to, tak hovorí v tom príhovore, že to zlo naozaj nie je len nejaký deficit dobra, ale to zlo je veľmi reálne, s veľkým Z. A my vieme, že sme v boji. Peter Herbeck pred rokmi napísal v knihe, v prvej kapitole, že budíček, prebuďte sa, sme vo vojne. Vojne. Buď sme reálne pod zástavami Krista a Matky Božej, alebo ak nie sme reálne pod zástavami Ježiša Krista a Matky Božej, tak sme spolupracovníci tej druhej strany. Takže sme vo vojne, duchovnej vojne, a musíme si uvedomiť, že to sú nešpásy. Máme pred sebou nepriateľa Božieho, ktorý je veľmi reálny, ale veľmi inteligentný, je to duchovná bytosť a ľudský jednoducho neobstojíme. Ja, keď môžem k tomu povedať, tak ja som môj otcovi biskupovi povedal, že predovšetkým sa trošku špecializujem na rodové zaťažilosti a prekliatia. A to je naozaj veľmi silná vec. Silná vec aj dnes po svätej omši, už som z Vigílie Božského srdca, tak takí dvaje mladí ma čakali pred farou, pred kostolom. Prvýkrát som ich videl, okolo 30 ročný, a ten mladík mi povedal, chodíme spolu, pán fara, chcem poriešiť moju minulosť, pretože cítim, že to bolo veľmi biedne a hriešne. A kde si sme počuli od vás, že trošku viete dať uzdravenie do týchto vecí. Tak samozrejme viem, že mladí ľudia sú veľmi ohrození, manželstva sú veľmi ohrozené, pretože zlý istým spôsobom má na nich právo. To by stalo, to je široká téma, určite možno taká moja špecializácia v oblasti manželstiev. A to je ten žalobca, ktorý sa spomína o zjavení svätého Jána. Áno. Ktorý istým spôsobom veľakrát má právo na toho človeka, pretože to právo mu dal buď prekliatím rodu otec, mama, hej, tými dlhodobými hriechmi. Viete, sú hriechy zo slabosti, ktoré pán rád odpúšťa, ale sú hriechy, ktoré konáme dlhodobo. A tým sa otvárame pre zlo. Samozrejme, nehovorím tu o návštevoch čarodejníkov, mágov, psychotronikov, vešcov, rejky, silová metóda. Všetko veci, ktoré, keď sa otvoríme, tak ten zlý vstupuje cez tú našu dôveru a otvornosť. Ale pre všetkým vieme, že ten hriech má pre všetkým sebe trest a dôsledky. A na toto málo dbáme, pretože ja tak hovorím, že zlý si potom vybere to DPHčko aj s úrokmi. A to je to strašné a diabolské, že keď robíme hriechy, možno, ja neviem, hovorím príklad, 5 rokov, ja neviem, pijeme a opíjame sa, 5 rokov smilníme
a 5 rokov kradne ma nejaký úsek, kradne ma nejaký ťažký hriech, robíme. Takže tie dôsledky sú potom také, že zlý má na nás právo. A potom zrazu žijeme normálne, hej, v klídku, a zrazu prichádzajú také dôsledky. Cez rôzne choroby, rôzne tlaky zla, hej, cez rôzne psychické úlety. A to je kombinácia, viete, to je fyzický chorôb, psychických rozmeru a samozrejme aj duchovné tlaky. Uh-huh. To je taká široká téma. Ja sa, viete, ja som skôr taký len Júko Iskra, taký hlavný, ale tak ja mám dosť náročnú farnosť, to je misijná farnosť a musí všetky síly venovať tomu, ale čo si človek môže poriešiť? Ja naozaj som len taký boží chudák, ale už čo si nejaká tá prax je a človek je rád, keď môže niekoho dostať. Ale tam vidno je takú veľkú božiu moc, že tie slová majú moc, teda tie modlitby a aj to poslanie biskupa. To je pravda, Karol, veľmi, veľmi dobrý vstup. Viete, ešte, naozaj sme v cirkvi, to je veľký dar. Ďakujeme, že sme v cirkvi katolíckej. Ďakujeme, že máme Pannu Máriu. Toto je veľký deficit. Istý, samozrejme, teraz sú tie knihy k ponukám cez ten náš kresťanské vydavateľstvo. Čiže Francesco Baumonte zvlášť píše s Máriou proti démonom. Uh-huh. A vidíme tam obrovskú silu, keď Mária s nami. Vieme, že Mária nás nesmierne miluje a robí veľkú paseku, alebo pre tých exorcizmoch. Je veľkou pomocničkou. Exorcisti hovoria zvlášť Gabriel Amor, ktorým sa bol aj osobne v Medjugorji, ktorý už zomrel, tak hovorí viac prípadov, že mal tých ľudí, ktorých vedel, že sú posadnutí, aj to na tak odborne hovoril, profesionálne na dlhšiu dobu, zvlášť, že prišli tí ľudia na tie modlitby a hovoria, otec Amor, už je to preč, už je to von so mňa. Tak skúsil, otestoval to modlitbami a čo ste robil? Viete čo, ja som bol v Lorete na púti, alebo v Lurdoch som bol na púti. Na nejakom mariánskom mieste, kde Matka Božia vyprosila svojou materinskou ochranou a orodovaním uzdravenie komplexné, to oslobodenie. Ideme zimom rielky. Poďme teraz, lebo delíme rozprávať stále len o tomto, len bude dôležité, aby sme si uvedomili, aby sme hovorili predovšetkým o Kristovi. Že toto je taká, ty by si vedel rozprávať aj do rana o tom. Takže teraz niečo si pre nás pripravil. Hej. Tak ešte stále pripomínam, že môžete četovať, ešte toto čítiť prečítam. No. Pozdravujú ťa Petríkovci, Anna Petríková z Kováčovej, že si v stále ich srdciach, trošku ste boli farár však. Sasákovci ťa pozdravujú. Ďakujem pekne. No a... Ja vás mám požehná, moji milí. A pani Tuharská povedala amen. Napísala. Amen. No, nech sa páči. Dobre, ja by som sa takou krátkou modlitbou trošku aj za vás, za toto miesto, aj za vše rodiny, tak urobím taký poriadok. Dobre, tak skúsime vstúpiť do toho menej Otca i Syna Svätého. Amen. Dobrotí Bože, ďakujem za túto chvíľu, za Otca Karola, za všetky tí ľudí, ktorí ti pomáhajú, Karol, v tom priamom prenose, za nášho muzikanta talentovaného. Vďaka Števka. A pani, prosím ťa, aby si nás prikryl svojou svätou krvou. Nech moc tvojej svätej krvi nás prikryje a chráni pred každým pôsobom zla. Nech tvoja láska, pani, nás objíma. Urodujem ti, pani, Mária, také mocné, uzdravujúce, ochraňujúce. Naši svätí Michal a Rafael a svätí anjeli strážcovia, buďte pri nás, aby sme boli vnímali citlivý Boží hlas, Božie vedenie. V mene trojediného Boha, v mene Otca i Syna Ducha Svätého, utekajte zlí duchovia aj z tohto miesta, nepozerajte sa, nepočúvajte, neničte a nespôsobujte zmetok v našej práci a v tomto vysielaní, v našich plánoch, ktoré úplne podriadujeme Božím spásnym zámerom. Náš Boh je náš Pán a prikazuje vám, odíte a viac sa sem nevracajte. Amen. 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 Bože náš najvyšší Pán, tvoje božskou mocou učiň, aby sme sa pre našich nepriateľov stali neviditeľnými. Svätý Michal Archaniel, ktorý si spolu s anjelmi vnie premoh Satana, pomôž nám zvíťaziť nad ním na zemi. Amen. Amen. A svätý Michal Archaniel, brán nás boj, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech Boh ukáže svoju moc a ty knieže nebeský zástup Božou mocou, zažen do pekla Satana iných zlých duchov, ktorí sa nás skazuší po svete. Amen. Svätý anjeli strážcovia, radujte za nás. A pod tvoju ochranu sa utiekame. Svätá Božia rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám núdzi. Z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty Pána slávna, požehnaná. Amen. Svojím synom,
Požehnaj nás, Panna Mária. Amen. Tak trošku, aby sme to poupratovali a vložili sa do Božieho chrámu. Ďakujem. Takže pokračujeme ďalej. Sme to už vymodlené všetko, premodlené. Hej. No. Keď na obrázku, keď nám tu réžia dá do éteru, vidíme obraz svätého Šarbela, ktorý je to veľký, veľmi známy svetec. Takže hádam, tým, aj nimi sme mohli začať. Aj tu mám, ak môžeš, Peťo, v tej kamere zosnímať. Tak je tak trošku známe posledné 2-3 roky, že s Božou pomocou tam aj organizujem púte do Libanonu. A to je taká menšia skupina, okolo 20-25 ľudí. Je to na zhruba tých 6 dní a vieme, že Libanon je maličká krajina, asi pätina Slovenska, kde je percent asi 40-45% kresťanov marinického obradu. A samozrejme je tam cez 50% moslimov. Krajina, ktorá je biblická, zvlášť s mestami Týrus a Sidon, ktoré sú nielen navštívili Pán Ježiš Kristus vo svojich cestách, ale pre všetkým určite aj apoštoli Peter, aj Pavol, a zvlášť Pavol. Samozrejme to je býval Fenícia, veľmi prastaré miesta historické, či Baalbek, alebo či Pobrežie, je starovými mestami. No a kde pre všetkým je magnetom pre celý svet, hovorím pre celý svet, práve tento svetec, ktorý žil v 19. storočí, zomrel z 24. 25. decembra roku 1898, kde jeho telo neporušené odpočíva v kláštore Anája. Je to nedaleko, asi zhruba 50 km od hlavného mesta. No a kde je naozaj magnetom pre tých mnohých pútnikov a kde opäť sa obnoví naša viera. Viera v Krista, v prijímaní sviatosti, zvlášť sa tie spovedie, Eucharistie. Takže to sú krásne miesta, ktoré doporúčam navštíviť. Ja som sa stretol po roku 2000, keď som mal možnosť ísť taký infozájazd s vedúcimi cestoviek. Boli sme v Sýrii a Libanone a potom aj s otcom Majerníkom, kde som prvýkrát videl tento portrét Sýrii v Damasku. A to všetko je také krásne miesta biblické, ktoré vám majú čo povedať. Majú čo povedať. Teraz samozrejme tá vojna Sýrii, aj táto situácia je taká trošku bolavá, ale naozaj doporučujem, ak Pán Boh dá, že bude uvoľnená situácia, ísť a posuniť sa tejto biblické krajiny v Libanone. Niečo máš otvorené o Svetom písme. Skôr ešte by som sa chcel možno dotknúť aj takých zážitkov. My vieme, že ktorí mnohí sa modlíte každý mesiac. Je ten 22. deň, taký modlitbový deň Sveto Šarbela, kde sa organizujú obrovské púte, niekoľko aj tisíc ľudí. Je to z jeho pustovne, Sveto Petra Pavla, prískladná asi 2 km to cestou, potom do kláštora, kde je pochovaný, kde pôsobil, kde zomrel, pustovne svätého Petra Pavla. No a je to naozaj veľmi zaujímavý stretnutie, kde tí Libanončania nám majú za nejakú živú vieru. No a kde je takým magnetom, je také auto, kde je mních alebo kňaz maronický s vyloženou sviatosťou oltárnou a kde vlastne pri ňom sedí Libanončantka, ktorú uzdravil v 90. rokoch. Áno, je to aj na obrazovke. Je to na obrazovke, áno. Hej. Nuhat al-Shami, matka 12 detí. Vidíme veľmi dobrý záber, ste Peťko vybrali. Na jej hrdle je krvácajúca rana, ktorá sa obnovuje práve každého 22. od roku, myslím, 95, kde bola práve 22. januára uzdravená. Táto matka mala po 50-ke a mala po zapchanutie tepny, hrozilo úplne ochrnutie, mala aj veľké ochrnutie a samozrejme smrť, proste bolesti, kde posiela svojho syna do kláštora, aby jej vyprosil buď skorú smrť, alebo uzdravenie. A vieme, že v noci sa vie Šarbel Makluf aj s tým reholníkom. S Maronom pravdepodobne. A ju operujú. Ju fyzicky operujú. A táto nuha ďalšia mi, keď prichádza do Bejrútu, tam, kde ju ošetrovali a kde ošetrovací lekár videl veľmi dobre jej zdravotný stav, bol veľmi, veľmi prekvapený, pretože ona mala už zomrieť
je úplne zdravá a tak perfektne zošité tie jazvy, tie polpračné jazvy, že to nevedeli pochopiť. A dokonca vieme, že jedno to vlákno nevedeli identifikovať a druhé to vlákno, tam bolo zošité fúzom z brady. Fúzom z brady, také zvláštne. No a tá krv, to, ktorá tyčie, je nie jej krvná skupina, ale krvná skupina Charbel Maclufa. Takže boli sme... To, čo tečie, tam, čo vidíme na... Áno, to je aj hustejšie na zvete jazyce obnovia. Už sme trikrát u nej. To je veľmi silný zážitok. Už má dosť rokov, cez 80. Už je taká naozaj starúčka, ale plná lásky a plná takej nehy. A priamo jej dome, kde býva, je to taká bytovka na okraji hlavného mesta. Tak to sú silné veci, veľmi silné veci a stretnú s ňou naozaj veľmi poženaním. Tak to sú také. Poznáš sa s ňou. Tak, videli sme sa tí trikrát. Dobre. No, potom však Libanon je aj veľký ctiteľ. Áno, Charbel Maclouf. Je to niečo neuveriteľné, čo si uvedomil, že tá krajina je skutočne takou nárazníkovou zónou medzi dvomi monoteistickými náboženstvami, kresťanstvom a moslimami. Aj u Karola v Lani sa mali návštevu bývalého konvertitu. Dá sa to poveriť v našej stránke čarínskej, to stretnutie. Abuna Charbel, ktorý konvertoval v 20 rokoch, teraz má asi 54 rokov, a je neskutočne živý kresťan katolík. Aj tá krajina, keď tam idete, tak sú tam veľmi silné symboly kresťanstva. Cez svietiace kríže, cez sochy obrazy Matky Božej, zvlášť svätá Rita uctievaná Tereska z Lízie, sochy svätého Charbela, to u nás nevidíte. V našej kresťanskej to už až tak, Karol, nevidíš, také symboly. A je veľmi veľa zázrakov. Hovoril mi kamarát, grécko-katolícky kňaz Paťo Sekej z východu, že on mal nejakého známeho kňaza, ktorému sa vo farnosti uzdravil na príhovor svätého Charbela a že ti volal do Anaj, teda, že a zapísať to tam. Áno. A tam ti mu zahovoril, že to už ani, aby ani nepísal, že tam, že to im prichádza stovky. Denne, týždenne. Takýto známe, že to už. Tiež pár, keď sme stretli s človekom, alebo tým rehoľníkom, áno, otec Luis, ktorý takisto zažil smrť a skriesenie. Smrť a skriesenie, skriesil Charbel. A je to mi tiež zaujímavé s ním sa stretnúť a porozprávať, ktorý žije v kláštore a zapisuje uzdravenia cez 30 tisíc, alebo okolo 30 tisíc tých uzdravení, ktoré tam zapisuje. Známe ten olej? Je to olej, ktorý tam je dostať za, je možno získať. No, priznám sa, že pôvodne to bolo niekoľko, tí veci hovoria, že minimálne 20 kubíkov zvláštneho séra, ktoré tieklo z 50-kilového tela, nerozloženého z Charbela Maclufa, 50-kilometrý reholník, ktorému po odstranení vnútornosti v 50 rokoch, keď si mysleli, aby to už netieklo, pretože tam hrdzavili tie rakvy. Nevedeli sa ich rady s tým. Že minimálne 20 kubíkov, takto materiál vytieklo z neho, no a to používali, riedili to s tým olejom. Takže buďte modlitby, alebo potretie tým olejom na tie choré tela, choré tie orgány, tak naozaj Boh konal to dielo. Ale pre všetkým, to chcem povedať vám všetkým, že Charbel, keď sa zjavil, no, pani Nuha dal šamí a operoval ju, tak keď sa to tá správa rozšírila, som to Libanon, kde začali chodiť obrovské zástupy k nej domov. Už bola z toho naozaj nervové, vyčerpaná a fyzicky, tak im radil miestny kňaz, choďte, odíďte desi do samoty, však sa tu zbláznite z tých návštev. Musela stále vidieť vás a ho rozprávať o tom. A ona aj chcela, mala zámer odísť. Charbel sa jej opäť zjavuje a hovorí jej, ostaneš tu a budeš svedčiť o Božej láske, o Božej láske, pretože ľudia žijú, ako keby Pána Boha nebolo. Táto veta ma tak veľmi, veľmi zasiahla. A často ju tak počiarkujem túto vetu a vidíme sami dobre, že to kresťanstvo nie je automatické v našich rodinách, v našich spoločenstvách, školách. My sme otvorili sa pre ateizmus, pohanstvo. No a opäť nás zaznieva, ľudia žijú, ako keby Pána Boha nebolo. My sa stvorili z Božej lásky, pre lásku, a to odpovede nás, voči Bohu, je vlak prakticky taká skoro nejaká. Takže, môj zlatý, obnovme sa aj vy, ste pomazaní Božím duchom, ste birmovaní a naša úloha ako birmovancov, Karol, je čo? No, hlásať, takisto, vhod či nevhod. Ježíš je náš Pán. Ježíš je naša istota, radosť. Ježíš je jediný spasiteľ a Pán, ktorého
ktoré máme prijať, alebo prijímame a ponúkame ľudí. Ako to hovorí Ján Pavol II, otvorte srdce Kristovi. Veľmi krásne, otvorte srdce. Štievko nám trošku zaspieva. Štievko, nech ťa Pán Boh vedie a chváľ Božiu. Ďakujem. Nedá sa všetko mať, no v tebe všetko má. V tichu a samote teba nachádzam. Chceš viesť ma po ceste a ja som zmenil smer. Keď blúdiť začínam, ty vravíš poď a ver. Dávaš mi, čo nevie nikto dať. Čo dať ti mám, ja nechcem iba brať. Ja ti biedu svoju dávam, ty mi lásku dáš. V chvíľach, keď už všetko vzdávam, mi zaznie tvoj hlas. Ty dvíhaš ma zas. Nedá sa všetko mať, no ty si všetko sám. Chlebe a po víne celý sa dávaš nám. Dávaš mi, čo nevie nikto dať. Čo dať ti mám, ja nechcem iba brať. Ja ti biedu svoju dávam, ty mi lásku dáš. V chvíľach, keď už všetko vzdávam, mi zaznie tvoj hlas. Ja ti biedu svoju dávam, ty mi lásku dáš. V chvíľach, keď už všetko vzdávam, mi zaznie tvoj hlas. Ty dvíhaš ma zas. Pokračujeme v rozprávaní. Otec Dušan nám rozprával niečo o skúsenosti exorcistu. Teraz sme rozprávali o svätom Šarbelovi, o tom, že máme žiť ako, tak ako keď krč, že Boh existuje. A teraz, kto budete chcieť, tak to môžete stále podávať, dávať otázky alebo postrehy nejaké. Otec Dušan, niečo nám hľadá zo Svätého písma na pozbudenie. Keď už mám túto možnosť, otec Karol, tak cítim posledný možno taký rok, tak mi to nejako tak Pán dáva a posúva. Cítime alebo vidíme seba realitu rozpadu manželstiev. Dokonca mladí ľudia tak sú veľmi postihnutí všeličím. Ja to môžem tak nejakým spôsobom potvrdiť, že veľa mladých ľudí cíti rôzne trápenia, kríže, ťažkosti. Mnohí naozaj dostávajú také choroby rôzne. A znamená, to manželstvo rozpadá, rozkladá. Tak som tak analyzujem, tak trošku tak za pochodu riešim tieto veci. A jedna z tých mnohých vecí, samozrejme, mi vychádza veľmi taká dôležitá vec. By som sa chcel tak trošku podeliť. No a taký impuls som dostal aj cez knihy Ezdráš a Nehemiáš, starozákonné historické knihy. Ten opis je také 5. storočie. A taká prax. Cítim, činil tým viacej, že mnohé tie príklady, aj tie historické pravdy, ktoré sú opísané v týchto knihách, sú nádherným, alebo takým veľmi pravdivým impulzom pre náš život. Náš život. Návrat. Napríklad by som začal tým, že vieme, že odvrhnutý bol Saul ako král pre neposlušnosť, svojvoľnosť. To je taká jedna veľmi dôležitá téma. Vieme, že aj tú obetu, ktorú mal spraviť, keď mu prorok Samuel hovoril, aby zničil nepriateľov, neurobil to, robil to po svojom. Nebal sa Boha, ale ľudu.
To čítame v tých knihách. A vieme, že dôsledky neposlušnosti dlhodobej môžu byť veľmi deštruktívne. A my vieme, že to je to, čo nás zaznie od cirkevných otcov aj pri zbúre anielov, non serviam, nebudem poslúchať. Robím si po svoje, mám vlastný plán. Takže tak počiarkujem, poslúchajme autority. V tom je veľké požehnanie. Veľké požehnanie. Čiže jeden... syn, deti, rodičov? Áno. Vieme, že často hovorím, deti, poslúchajte rodičov, lebo autorita Boha je cez rodičov. Keď poslúchajú ocka, maminku aj v bežných veciach... My pána biskupa? Áno, hej, my sa vynadrie pána dekana, ale biskupa, ale určite aj autority, ktoré sú tiež pomazané, svetské autority. Vieme, že Pavol zvlášť počiarkuje, hej, ak chceme žiť pokojným životom, Pavol to píše v svojich listoch, tak akceptuje kráľov, tých na vyšších miestach. Samozrejme, morálnych dobrých veciach. Áno, aby sme mohli žiť pokojne. Áno. Aj svätý Peter, áno, to tiež hovorí, Boha sa aj, bojte, kráľ si vášte. Áno, aj apoštol Peter. A práve taký jeden aspekt, ktorý sa mi tak veľmi teraz sa vynára posledné tie mesiace, je otcovia v tých rodinách neplnia funkciu tých kňazov. Vieme, že všetci sme participovali v úrade Krista, kňaza, proroka, kráľa. Pri tom krste dostávame, máme to služobné kňazstvo, kňazi, ale na práve toto pozorujem, že ak otec v rodine chýba fyzicky, alebo otec si nerobí povinnosti ako kňaza v rodine, dostal od Boha dar manželky, dar detí, dar aj tých majetkových rozmerov. On má zvolávať to Božie požehnanie na svoju rodinu, aby Boh chránil to, čo mu Boh zvaril. Keď otec nerobí, nie je praktizujúci kresťan, alebo je, by som povedal, dlhodobý koná hriechy, tak je veľmi ohrozené dobro, by som povedal, rodiny, manželky a detí. A ťahá sa to potom tými generáciami. No a práve tie knihy historické, kniha Ezdráž, Nehemiáš, vieme, že bola zničená Babylonská ríša, Persko-Médskou ríšou. A práve tie dve hlavné osobnosti, môžeme povedať, Ezdráž, hebrejsky znamená Boh pomáha, hej, a Nehemiáš. Ezdráž bol židovský kňaz, vynikajúci znalec Mojšieho zákona, ktorý bol poverený kráľovským dekrétom Artaxerxa, aby išiel a budoval chrám. Aby sa vrátili do Jeruzalému, boli v zajatí. Áno, dokonca nariadil vrátiť aj chrámové nádoby, pre to, aby fungoval chrám živého Boha v Jeruzaleme. Čiže sa splnilo proroctvo proroka Jeremiáša. Áno, aj ostatných prorokov. Áno, že 70 rokov. Vieme sa mi dobre, že tak symbolicky, ale tak reálne to 70-ročné vyhnanstvo, hej, cez dvakrát čistku a likvidáciu Babyloncov. Mm-hmm. Prvá tá bola, vieme, že ešte nehali tam a bol pod správou, fungoval Jeruzalem. Prorok Jeremiáš jasne hovorí, zdajte sa, ušetrite chrám a ľud. Hej, bola zbúra, tak zlikvidovali chrám, vypálili, zničili Šalamúnov chrám. No a potom strašné otroctvo. Hej, otroctvo. To strašné bolo v tom, že oni nemali vlastný chrám, nevlastnú identitu náboženských prejavov. No a dosiahli, že sa vracajú naspäť do Jeruzalema, kde obnovujú chrám, obnovujú obety. A potom vidíme, že práve Nehemiáš, ktorý bol takým kráľovským pohárnikom, je tým ediktom poverný, aby bol tam taký miestodržiteľ. A čo je zaujímavé práve tej knihe Nehemiášovej, že tam začínajú budovať hradby Jeruzalema. Dokonca robili tak, že búrali hradby, boli domy vo vnútri a opravili chrámy. Čiže bol chrám, obety, uh-huh, hej, voči Bohu a obnova hradieb. Poviem, tu sa má to logiku, ale má to aj duchovnú logiku. A práve keď otec nebuduje hradby živým kresťanským spôsobom života, požehnávaním, denodením svojej manželky, rodiny, aj svojho hospodárstva, tak v tých hradbách duchovných sú, Karol, diery. Sú poškodené tie hradby. A zlý má možnosť kradnúť, zabíjať a ničiť, ako hovorí 10. kapitole Ján. No a toto je veľká paseka. Takže mi tak veľmi rezonuje, možno ďakujem za tento priestor, prosím vás, otcovia, obnovte sa. Robte pokánie. My vieme, že v rámci aj toho štvrtého prikázania
máme samozrejme veľkú zodpovednosť, aby ste boli príkladom jednoty manželskej pre svoje deti. Aby deti videli, ja som pre otca a mamu zjednotený v modlitbe. Vieme, že Karlo Vojtila, poznáme to, že bol jemu zomrá maminka, mal 10 rokov, ale jej otec, dôstojník rakúsko-ruskej armády, my vieme, ak ste boli vo Vadoviciach, tak ten Karol z tej posteli hľadel ako mladý alebo mladík, ako ten otec sa modlil skrúšenie tom klačadle. A vzadu cez do okno bol práve chrám. Ja. On bol fascinujúci, ten môj otec, silný otec, skrúšenie sa modlí pred niekým, ktorý má obrovskú moc. To som ja zažil na mojom otcovi tiež. Tak, ako? Na mojom otcovi sa to zažil tiež. Ako krásne, Karol. Ako ďakuj Bohu. No? Na toto je taká, lebo vieme, že bolo by menej potom, by som povedal, tých dôsledkov, keby otcovia si plnili verne funkciu o kňazov v rodinách. Prosím vás, obnovte sa, vyznajte svoje hriechy, odproste ženu, deti, ak sa nerobili. A zoberte ten príklad naozaj možno svätého Jozefa, alebo samozrejme mnohých tých svätých otcov, ktorí boli príkladom pre svoje deti, mám manželku. Svätý Jozef je taký významný v tomto veľký príklad. Áno. A je taký obnoviteľ rodín. Áno. Že to je patrón rodín. Áno. Aj to okrem patrón dobrej smrti je aj zároveň toto. A ochranca cirkvi. No, môžem aj svedčiť o tom, Karolo, že keď som prišiel pred 12 rokov do Čerína, bola tam veľká bieda. To bola veľká bieda, aj finančná bieda. A potom takým božím riadením som postavil tú drevenú kaplnku. Ten zrub z 18. storočia som preniesol a zasvetil sa to Jozefovi robotníkovi a sedmopočetníkom. Uh-huh. A modlívam sa tam, často ľudia chodia, to otvorené vodne v noci. No a práve cítim, že Pán Boh cez svätého Jozefa pomohol mi. Aby som mohol opraviť a dať do poriadku ten kostol. Svätá Terézia Javilská to tak hovorí, že ak chceš duchovne postúpiť, tak zver sa do ochrany svätého Jozefa a veľmi rýchlo dosiahneš svoj cieľ. Svoj cieľ, hej. Hovorí Terézia Javilská, táto učiteľka cirkvi, hej. Hej. 1515 som sa narodila. A žila 16. storočí veľmi bolavom období. Ale veľká mystička talianska, ktorá hovorí, že všetko, aké problémy som mala v budovaní tých kláštorov, tej obnova karmelitskej rádu, všetko mi vybavil svätý Jozef. Všetko. Áno, zverte sa do mocnej ochrany Pánovho pestúna. Áno. Čiže to je veľmi dôležité zasvedcovať sa mu. Aj v našej farnosti to spravíme najbližšie. Zasvedcovať sa svätému Jozefovi. To je veľmi dôležitá vec. Veľký mocný hradovník. Ďakujem ti, Skaro. No. Takže, ešte tuto pozdravujú nás, teba aj všetkých, čo sa pozerajú. Z veľké lehoty. To sú od nás. Krásne. Agátka Štiaková, to je naša. Potom Marcelka Hudecová z Kováčovej. Poženanie tiež a pozdrav posielame. No a potom Jožko Ďurica. No, pán riaditeľ. Ďakuje cirkevnej školy. A chce sa spýtať, Jurko, áno. Za akých okolností spoznal výnimočnosť svetca svätého Šarbela? Aké okolnosti? Ja som hovoril, že som prvýkrát navštívil Sýriu po roku 2000. A tam som videl v kostole portrét jeho. Tak nejakým spôsobom taký veľmi silný impuls. To sa veľmi rýchlo vtlačí do vášho podvedomia. Čiže môžeme vidieť jeho hrob na obrazovkách. Je to truhla z cedrového dreva, kde je vo vnútri a vieme, že často menili tie truhly, pretože to pretekalo, ten sérum. A pretekalo stále. Tie. Priznám sa, že neviem, aká situácia. Sa nespýtali teraz, ako je to, ale je to dosť pravdepodobne. To je mirotočivý, teda sa to hovorí. Áno. Takže tam si vtedy... Tak určite, keď som bol s otcom Majerníkom, vieme, že ten také krásne výklady a tak hlbšie som ho potom spoznal cez otca Janka Majerníka, v ktorým som bol, to boli Libanon, Sýria návšteva a Jordánsko. Takže, no a je účinný, je veľmi účinný. A tak doporučujem naozaj tie deviatník, že začne ten deviatník v tom mesiu to 13. do toho 21. a 22. Je to zaujímavé v tom, že určite otázka, nemám iných svätých, ja mám rád samozrejme, cíľa sa to metóda našich národných svetcov, mučeníkov za totality, ale to je zvláštna milosť. Prečo Boh dáva teraz doslova celému svetu pozornosť tohto svetca?
Je to na počet zázrakov, je to najväčší divotvorcov blízko východu. Na obrazovke môžeš vidieť tú obrovskú sochu Svätého Šarbela, ano, ktorú postavili v Libanone. Áno. No, Je to v jednom z tých šiestich lyžiarských stredísk v výške necelých 2000 metrov, myslím, 24 metrov. A môžem povedať, že som sa nimi roku 2018-2017, prepáču, horadol rok, ich auguste to urobili, a myslím, ešte niekedy novembri, a sa užijú na Svetu omšu. Teraz na pravo od neho sa staví veľká krásna kaplnka, ktorá je plne dokončená. A túto sochu, 24 metrovú, špeciálneho takého materiálu, kde sú aj relikvie Šarbela. Uh-huh. Je to na tom naozaj výhľade skoro 2000 metrov. Uh-huh. A lyžiarské nedaleko je centrum. Postavili ako vďačnosť taký nejaký, by som povedal, primátor tej oblasti, faraj, ktorý prosil za svojho, myslím, synovca z nejakej rodiny, mladého muža, ktorý mal rakovinu. Uh-huh. Bol uzdravený. Takže zdravím pánu, dala vnúkol, musím tú obrovskú sochu, je to silný moment aj tam v tom. No, ty chodíš času do Ríma. To je taký pútnik do Ríma, sprevádzaš, všetko robíš, aby k hrobom svätých apoštolov ad limina chodíš. Povedz nám niečo o tvojej skúsenosti s Rímom a môžeš niečo zo Svätého písma do toho. Zlatý, ďakujem pekne. Tak raz, dvakrát do Ríma idem tiež s pútnikmi. Ej, väčšinou... Do mesiaca či do roka? Do roka. Viete, sami dobre vieme, že v akých sme otáčkach. Ej. A mojou takou možno charizmou je to, že tých ľudí pozvem a kde si na tých 5-6 dní ideme, že tam modlíme, sprevádzame alebo putujem po tých miestach, kde čerpáme. Ja hovorím, že to je taká bonanza duchovného zlata a požehnania. A posledné roky dám taký veľký dôraz, aby sme pri tých hroboch, tých svetcov, naozaj zotrvali. Aby sme len nerobili ako nejaké možno turisti, prídem, odfotíme a ideme ďalej. Aby sme doslova čerpali. Tak pamätám si, pred dvomi rokmi sme boli Chiesa Nuova v Ríme, kde je pochovaný svätý Filip Neri. Uh-huh. Tam sme s takou partiou, chodím buď jedno, dve autá, taký do 15 ľudí, kde sa modlili. Pán Gosoniak to dovolil, mal som na svetú omšu a modlil sa hodinu a pol. A bolo vidno, že tá radosť, tá duchovnosť nás naplnila všetkých. A toto sú také momenty veľmi krásne, že ako aj pri Eucharistia v prvom rade, adorácia. Ale aj tí svetci nám v tej oblasti, kde oni pôsobili, kde boli naozaj zvlášť pomazaní, nás môže naplniť tá duchovnosť. Ja som bol asi pred dvomi rokmi s Ivanom, s Ivom Mudirošim, poznáš ho. Boli sme v Ríme a sme chodili po týchto hroboch svetcov. Uh-huh. A naozaj to človek tak nadchýnalo. Už tam je tá prítomnosť, no. že v tom, na tých svätých miestach. Že to ano. Bolo také požehnané. Ano. Preto tak aj odporúčame, treba chodiť po hroboch svetcov. Na púte. Trošku spomínam, môžete prerušiť, Karol. No. Boli sme vo Francúzsku, či sme do Lourdes a stavili sme sa medzi Grenoblom a Lyonom. Také územie, priznám sa, meno som si nezapamätal, taká dedinvočka, kde žila a vyrastala práve veľká mystička francúzska novodoba 1902, Marta Robínová. Uh-huh. Marta Robínová. 1902 sa narodila a 1981 zomrela. A je to takej, od tej dedinvočky, taký chudobný kraj, je taký majer asi 2 km. Kde bola, kde viem, že od 27 roku života úplne oslepla, ochrnula, kde ležala v takej maličkej miestnosti, kde chodili k nej na návštevu. Ja bol som tam asi 2-3 krát a prišli sme tam, neobjednali sme si nejakú tú návštevu, vizitáciu, tak som tam nás tí ľudia tam nejakým spôsobom tak dosť, tak by som povedal, viete čo, nie ste objednaní, tak čaute. A ja som sa taký bolavý, Marta Robínová, tak my sa tu trepeme, ideme do Lurdov, chceme sa tu pozbudiť na tom mieste, kde si ležala veľká mystička, naozaj skôr veľká mystička. A tak som takým bolavým spôsobom odišiel, povedal som, Marta, zariad to nejako. Zariad nejakým spôsobom, lebo naozaj je to bolesť, že nás takto istým spôsobom vyhnali, nemajú na nás čas. Išli som asi do druhej dediny, kde som zistil, kde je pochovaná. Tam som mal aj svetú omšu. No a asi, ja neviem, po hodine, sme už pomaličky išli preč. Prišli, dofrčal auto odtiaľ, my sa nespomínali, že kde ideme.
A iná pani, ktorá je takou tam manažérkou, alebo je tam, tak prišla za nami a naspäť nás pozvala. A venovali nám asi hodinu a pol času. Dokonca fajné čerešne nám dali. Takže taký pozdí, že Marta Robínová, no tak prosím ťa, zaria to. No takto nás privítali. Bolo také veľmi silné a krásne. A potom sme išli na noc pani Mári do Lourdes. Jaká je ešte tá silná tá modlitba? My raz boli vo Francúzsku a myslím, že to bolo s Martinčanmi, s putníkmi a s Martinčanmi. A stávali sme pri Arse, takú nejakú mestečku, bolo večer, bolo treba kúpiť chlieb pre celý autobus. No a tak sme išli traja, ja ešte, jedna kamarátka, Miňo Krška od nás. A ešte cestou si hovoríme, kde nájdeme teraz, však nikde ľudí, nejaký obchod. A tam sme sa pomodlíme sa oče náš, aby nám pán pomohol, vieš. Chlieb, každý deň daj nám dnes. A zrazu, akože nič teda. Tak sme sa nejako zle pomodlili, poďme sa ešte raz pomodliť. Prišli sme teda na námestie, potom oče náši, kde boli dvaja ľudia, jeden v aute a druhý sa vonku sa rozprávali. A sme sa tak prišli takou lámanou angličtinou, sme sa chceli a tam sa otočili, že skadiel sme, Slovensko. Ja som Poliak. Tak poďte naložiť do auta a na druhú stranu mesta tam bolo auto až on je tento obchod. Predaň s chlebom. Fakt naozaj, že sveta modlitba je veľmi mocná. Boh je úžasný, svätí sú úžasní. Mám takú otázku od jednej osoby. Keď muž neplní úlohu kňaza, manžel. Áno. Tak čo? Tak čo? Viete, keď som bol v Brezne Mazorníkove, tak tam som mal viac takých prípadov, že išiel som a zrejme boli tam ochoreli, tí manželia ochorejú. A to nie je jedno svedectvo, viac svedectiev, keď už tí manželia ochorejú, tak sú veľmi netrpezliví v tých modlitbách. V tom prejave. Tu je veľakrát taký veľmi arogantný. Dokonca som riešil svoje kňazstvo a viackrát mužov po 60-ke, kedy dostali rakovinu a kedy si zobrali život. Čiže vidíme, že to je taký aspekt, ak nemám Krista, nerozumiem jeho bolestia, neviem prijať tú chorobu, tak si beriem život. To sú veľmi vážne témy. Veľmi vážne témy. A často som spýtoval, keď tie ženičky sa mi vyznávali, pán farár, s mojím mužom sa to už nedá. Ja prosím Boha, modlím sa, ten je stále nervóznejší, ja robím mi zlé, dokonca fyzicky ma napáda, už ležiaci. To nebol jeden prípad. A sa spýtal, prosím, kedy bol váš manžel na spovedi? Joj, pán farár, pred sobášom. A koľko žijete teraz? 40 rokov, 42 rokov, proste 35 rokov spolu manželstva. A taká otázka vystala, že a čo ste tie roky robili? Veď ako je to možné, že váš manžel za tie roky môže sa mu vymodliť tú vieru, aby sa pridal k vám, aby sa zjednocoval. Minul som mal návštevu, som mal v Čeríne, také veľmi zlatá pani bola, aj s manželom, aj s rodinnými, alebo s deťmi. A vždy sa na úvod pomodlíme a všimol som si, ten manžel sa nemodlil. Boli tak, čo 37 do 40 rokov. A jednoducho nebol. A tá pani vyzerá taká akčná katolíčka, kresťanka. A som sa pomyslel, počúvajte pani, ale váš muž nie veriaci? Nie, pán Fáro. Žijeme dobre a akceptujeme sa. A som povedal, prosím, ale vy asi nemilujete správnu lásku vášho manžela. Či hej? Tak trošku bolo zaskočené tou otázkou, že nemiluje. Jeho milujem. Ale ak vy vidíte, vidím, že ste taká živá kresťanka a váš manžel je nepraktizujúci kresťan. Máte krásne deti, asi je dve alebo tri deti. A teraz viete, vy veríte, že Ježiš Kristus je váš spasiteľ. A máte nádej po smrti do večného života. Ale akú nádej má váš manžel, keď on nežije, nepraktizuje? Veď nie je iného mena, v ktorom by sme boli spasení, iba menuješ Kristus. Tak to nejako a prijala to. Bolo vidieť, že prijala, pán farár, máte asi pravdu. Lebo istý kňaz mi povedal, že stačí, aby bol dobrý človek. Súhlasíš tým, Karol? Tá pani povedala. Asi to nestačí. Asi to nestačí. Byť dobrým človekom nestačí. Hej? Tak potom sa tak zháčila, tak bolo vidno, že to prijíma, že tak skúste cez obetu vášho, by som povedal, tak zaradiť rýchlosť. Dá sa to, aby váš manžel čím skôr prijal Krista.
jediného Pána Spasiteľa. Aj vám bude lepšie. Možno sa máte v tej rozmer ľudskej lásky také dobre, ale čo ďalej? Chápeš, Karol? No. Tak ak mám niekoho rád, tak sa snažím, aby prijal Krista. Ak mám vieru. Ak mám živú vieru. Lebo viem, že v tej viere v Krista bude spasený. Že tá jeho smrť, alebo tá jeho finý života bude požehnaný obetou, ktorú vie zjednotiť sa, kríž, ťažkosť, ani rakovina, s obetou Krista. Obetou Krista. Tak to nejako tak prežívam. Štievko, zaspívaj nám niečo. Nech sa páči. Máme teraz jedno na želanie. V tom mieste miest ty mi zaručíš, že sa budem cítiť dobre. Všetko zlé tam meníš v dobré, iba tam som bezpečí. Mieste miest ty ma naučíš, ako lásku príjmať, dávať, ako s pádou vedieť vstávať, a že mi smútok nesvedčí. V tvojom náručí ja ako dieťa malé spím. V náručí tam berieš zo mňa ťarchu vín. V náručí, v náručí. V tom mieste miest lepšie pocítim dotyk tvojej lásky nežnej, dotyk, čo mi strach môj vezme, dotyk, čo ma uzdraví. To miesto miest, Pane, to si ty. To sú tvoje teplé dlane a ja ukladám sa na ne. Si môj otec, Boh pravý. V tvojom náručí ja ako dieťa malé spím. Náručí tam berieš zo mňa ťarchu vín. Náručí, v náručí. Pekne, Števko, za spríjemnenie chvíle. No, tak rozprávame o rôznych témach duchovných. Prešli sme od exorcizmu cez svätých až po manželstvo, po rodinu, po otcov, po manželov. Pozdravuje ťa. Bartkovci. Pán požiaľa chráni. Števka, teba pozdravujú. Mňa. Aj teba pozdravujú, ocina. Ocina, aj teda Števka a aj teba. Ďakujem. No, vidíš to, takže... No. Mirka. Nábožná duša. Pani Zigová. Agatka Šťaková sa ťa pýta, že koľko si v Čeríne už? 12 rokov. Pani Zigová, tá naša farnička, taká zbožná, ti ďakuje za svedectvo Sv. Šarbelovi, ktorému denne vďačím za svoj zdravotný stav. Pán Božena. No. Ale teraz neviem, či to pani Zigová píše, alebo Marie. No. Dobre, to pozdravím. Jej kamarátka. No. Naplnil sa čas, približilo sa Božie kráľovstvo. Amen. Teraz ideme losovať. Na budúci týždeň, to už je posledný krát v tejto časti prázdnin, uvidíme, čo ešte bude od septembra. Mali prísť, dúfam, že teda príde pán tajomník pána biskupa Tomáša Galisa zo Žiliny, teda Ľubo Majtán. Bude nám rozprávať o živote prvých kresťanov. Krásna téma. No, takže on sa ti do toho rejne nejako vyzná. To študoval v Ríme.
Takže bude nám o tom hovoriť. To už teraz vás pozývam. Takisto vás, keďže sa už nestreamujú, teda neprenášajú svätú omšu v nedele, ale ešte bude jedna, to bude taká postprimičná svätá omša nášho rodáka, ktorý sa presťahoval do Pozámčoka, bude vysvetiť na kňaza. Pozajtra, teda v sobotu. V nedelu má primície tam, po Zámčoku. A na budúcu nedelu bude mať svätú omšu, tak postprimičnú svätú omšu tu, na Sekieri. No a to ešte sa, to sa teda bude prenášať aj na, na internet. Takže by ste museli, vieme, že včera otcovia biskupy zrušili už tu tie dišpenzy, teda účasť na svätých omšiach je pre nás povinná. Čiarka, aby sme uznali, že fyzickú účasť na omši je potrebná. Nedeľu a prikázané sviatky. Áno, potrebná, hej. No, Duško, ideme losovať a potom ty sa nás pomodlíš. Dobre. Dobre. Teda, kto pôjde niektorú nedeľu, ktorú si vyberie otcom Benediktínom na, na obed aj so svojou rodinou? Prípadne, ak by vás bolo málo, pribalte aj mňa. Pekne. No, takže to takto zamiešame. Takže aniel strážny, veď moju ruku, aby som videl to, čo je potrebné a dôležité. To je najhľadnejší. Amen. Nech sa páči. Kamiačovci. Maťka Kamiačová s mamou, teda. Martinka. Tam by som sa aj zmestil. Kamiačovca, hej. Maťka, gratulujem aj maminke. Tak aj Bartkovci sa ešte pridávajú. čo bude Vlado hovoriť? Kresťanské lásky, hej, blížnemu. No dobre, takže ty. Duško, ďakujem ti pekne, za to, že si prišiel Štiehokovi, pravda, že tiež. Povedz telefónne číslo, na ktoré si môžu objednávať ľudia tvoje CDčka. 0905 214 626. Duško, ďakujeme ti za pútavé rozprávanie. Ty by si ešte budeš rozprávať a veľmi pútavo. Ďalej len, teda časov už naplnil, teda ako som hovoril. Takže ťa poprosím, keby sa nad nami pomodlil. A mocou Ducha Svätého. Z moci. Otec Karol, ďakujem ti ešte aj tebe, aj celému tvojmu spoločenstvu tu Sekieri. Chcem poprieť naozaj radosť vašej slávnosti. Máte kostolík zasvetený Božskému srdcu a verím, že sa akorát dneska tiež posledomšie domodliť posledný 9. deň. To je niečo nádherné. Určite by sa dalo hovoriť aj o paralemoniál, kde som zažil veľké zázraky na vlastné oči, keď tam bol otec Emil Tardif. Áno. Na oči som videl, ako chromí chodia. Hluchy počujú, slepí vidia. Ukážeme ho na kameru, tu je. Hej, to je taký môj vzor. Hej, Emil Tardif, tam na filme, že stredisko, kde bola v kláštore, Mári Margita Alacoque, kde sa je zo Božské srdce, v tom 17. storočí. My sme tam boli raz so svetlosťou. Hej, bol sme viac, asi 10 krát, ale to je veľmi silné miesto. Takže tam bol otec Emiliano a naozaj videl som veľké veci, ktoré Boh konal. Na záver by som chcel, že ešte raz ďakujem, buďte požehnaní, modlite za otca Karola, pomáhajte mu a určite aj by bol svätý, požehnaný dar pre tie svoje ovečky, aby ste naozaj tak v tom srdci Ježišom prebývali a cítili jeho ochranu, jeho lásku a samozrejme ochranu Pani Márie. Sa trošku vrátim, dve slova poviem, tá Marta Robínová, tá francúzska mystička, ktorá vlastne bola ochrnutá, naozaj nevidela, nepila, nejedla. Raz, dvakrát, že jej nosil kňaz sväté príjmanie, ktoré doslova Kristus by sa povedal, skočil do jej srdca, do jej života. To bolo fascinujúce, ten kňaz. Zatratilo. Áno, doslova. Ona mala poriadne ani čo, nepila, nejedla. Ochrnutá bola, no. Ale mala tie stigmy Kristove. Vieme, že štvrtok upadala do takej kómy alebo takého stavu, kde sa prebrala až nedelu ráno. A mám tu modlitbu, ktorú chcem zakončiť moje stretnutie s vami. Je to základ tej ohniska lásky Božského srdca a Ducha Svätého. A je taká krásna modlitba, tak na minútku a pol. Tak chcel by som aj za vás, za teba, otec Karol, za tvoj tím, ktorý ti pomáha, za tvoju farnosť, aj za nás všetkých, ktorí ste v tom priamom prenose sa pomodliť a potom s otcom Karolom dáme požehnanie, aby sme boli otvorení. Takže mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Takže slova Marty Robénovej
za nás všetkých tá modlitba. Pane, zošli svojho ducha, všetko bude stvorené a obnoviš tvárnu zeme. Pane, obnov divy prvých Turíc. Ježišu, udel všetkým svojim milovaným kňazom milosť rozlišovania duchov. Naplň ich svojimi darmi. Rozhojni ich láskou, urob z nich všetkých nebojacných apoštolov a skutočných svetcov, ktorí budú blízky ľuďom. Duchu Svätý, Boh lásky, príď ako mocný vietor našich katedrál, kostolov, kaplniek, domovou, príbytkov. Naplň celú zem svojim svetlom a svojou utešujúcou láskou. Príď duchu lásky a prinies celému svetu sviežosť svojho posvedzujúceho dychu. Zahal všetky ľudí žiarou svojej milosti. Uchváť ich všetkých nádherov svojej slávy. Duch svetla, rozptýl všetku temnotu, ktorá zahaluje zem. Priveď všetky zblúdené ovečky do Božieho srdca, do Božieho ovčinca. Ukáž im svoje tajomné a predsa tak žiarivé cesty. Zjav sa všetkým ľuďom. Nech sa táto sláva, slávna chvíľa stane predzvesťou večného úsvitu. Naplň všetky srdcia svojimi mnohorakými drahocennými darmi, ktoré sú božským ovocím kalvárske obety, veľkolepým zálohom Kristových prisúbení. Duchu Svätý, oheň lásky, radosť, ktorá presahuje všetku mieru, svetlo, ktoré zaháňa na útek aj tie najčernejšie temnoty, podnecovateľ všetky chvály, duch pravdy, priveď všetky duše k záľubu vo svätých veciach. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky veková meno. Pán s vami. I s duchom tvojím. Dáme spoločenú teská do požení. Vás žena plne pokolásku, svetosťou, horlivosťou, aby ste boli apoštolmi v srdci Ježišovej Márie, všemocný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu ďaka. Teraz na štívka ešte možno zaspíva pekné. Karo. Aj táto je na želanie dokonca od dvoch ľudí. Bol som ja v kostole na omšičky, dal som voľačo do pokladničky. Pokladnička prázdna bola, až sa to ozvalo do kostola. Hneď mi v tom napadlo staré známe, čo Ježiš pravel o starej dáme. Ako prišla, mincu dala, aby pokladnička nezývala. Prišli aj ľudia, čo veľa dali, jeden pred druhým sa pretekali. Nik však nedal, čo tá žena, tá dala všetko a už viac nemá. Boh nechce peniaz, chce mňa aj teba, lenže o kostol sa starať treba. Postarať by sme sa mali, aby pokladničky nezývali. Postarať by sme sa mali, aby pokladničky nezývali. Práve